Ahojte, milí priatelia. Takže zákon príťažlivosti je kravina. Alebo tajomstvo, ak chceš. A prečo to tak je, prečo si to myslím, je... Nedávno som robil v jednom veľmi peknom projekte, kde handicapovaní ľudia pomáhajú ďalším handicapovaným ľuďom. A frázy typu od rôznych guru a rôznych školiteľov a kadejakých, že ty si tvorcom svojho života, je podľa mňa jeden veľký bullshit. Jednak si osobne myslím, že my sami život netvoríme. A druhá vec, povedzte mi, ktorý rodič by chcel, aby sa mu narodilo postihnuté dieťa. Táto myšlienka ma napadla aj v súvislosti s týmto projektom, pretože som sa stretával s mnohými ľuďmi, alebo teda rodinami, kde jednoducho sa narodilo dieťa s vrodenou vadou. Tak teda skúste mi vy, teda zástancovia tohto zákona príťažlivosti, povedať teda, ktorý rodič by si niečo také predstavoval a silno na to myslel, aby si to pritiahol. Podľa mňa je to kravina. To je môj názor. A nakoniec sám som handicapovaný a moje telo je funkčne na 86% out, to znamená, že zhruba 86%, teda podľa posudkových lekárov môjho tela nie je funkčné. Vzhľadom k poškodeniu miechy, ktoré som mal, tak a takisto som si to nepredstavoval nikdy predtým. Priatelia, budem vďačný za každý like a každý odber tohto kanálu ma podporí v ďalšej práci.